Dnes si ukážeme hrnček na varenie od firmy Helicontex. Jedná sa o model Camp Coupe a má objem 0,85 litra. Takže taký ideálny hrnček na varenie vody na kávu, na čajík. Máme k nemu aj takéto šikovné puzdierko, ktoré teraz odložím. No a toto je samotný hrnček, samozrejme s pokrievkou. Čo sa týka materiálu, tak je to tvrdený eloxovaný hliník v takejto sivej farbe. Hmotnosť 175 gramov, takže nič ťažké. Tu nám máme takéto uška, vďaka ktorým si ho krásne postavíte na nejaký ten varič a môžete variť vodu na kávu alebo na čaj, alebo samozrejme čo budete potrebovať. Šikovný pomocník. Tento hrnček je aj kompatibilný, môžeme si to ukázať s fľašami outdoorovými od Helikonu. Takže zabere vám, keď si to takto zladíte, menej miesta v ruksaku.